Čaute všetci, moje meno je Selasi a dneska vás vítam pri ďalšom dieli z našej showky Mysli dopredu. So mnou tu bude dneska Lucka, ktorá má pre nás pripravené veľmi zaujímavé otázky. Čaute. A dnešným hosťom bude Sandra z channelu Dejepis inak. Ahojte. Ako aj v prvom dieli našej showky, budeme mať dneska tri kategórie otázok, ktoré Lucka krásne pripravila a Lucka nám ich bude moderovať a pokladať. Prvá kategória sú otázky, ktoré by mali inklinovať k jednoslovnej odpovedi, ale nebudeme môcť na ne odpovedať jednoslovne. V druhej kategórii budeme mať 5 sekúnd na vymenovanie troch rôznych vecí. No a posledná kategória bude doplňanie slov do statusov, ktoré si Lucka pripravila. Si pripravená, Sandra? Dúfam, že áno. Dúfam, že áno. Ja dúfam, že si pripravená. A ten, kto bude mať viac bodov a vyhrá túto súťaž, dostane veľmi pekný a chutný darček, ktorý pripravila Lucka. Takže snaž sa. Tak snaž sa. Dobre, toto je na otázka pre obi dvoch. Zmenila by si to, čo teraz robíš? Ak sa jedná o štúdium a zamestnanie, tak nie. Ale to bola moc krátka odpoveď. Ale nie je jednoslovná, to znamená, že by mala mať bod. Určite by som nešla na inú vysokú školu. Určite by som išla na učiteľstvo aj napriek tomu, že momentálne neučím. Asi by som začala možno ešte skôr s tým YouTubeom, ako som začala. OK. No a ty by si zmenil to, čo teraz robíš? Asi nie, nezmenil by som to, ale... Ty si hovorila o tom školstve, tak možno, veľmi som tak malinko naklonený k tomu, že by som išiel na vysokú školu. Alebo teda, ja som na nej bol, ale bol som tam veľmi srdce, že mi to moc dlho nevydržalo. Čiže asi keby sa môžem teraz znova rozhodnúť, tak by som išiel na tú vysokú školu a popri tom robil to, čo robím teraz. Tak skúsme ďalšiu. Odložila si si niekedy peniaze? Áno, odkladala som si pravidelne, či už vreckové, alebo keď už som začala robiť, tak som si sporila na účte. Ale vždy som si to musela dať na iný účet, aby z toho bežného, ktorého platím kartou, to neodišlo tak rýchlo. OK. Ty si odkladal peniaze? No, ja som si moc neodkladal. Ale mám založený účet, kde mi chodí každý mesiac 10 eur. A koľko tam máš eur? To máš taký trvalý príkaz. Že keby náhodou. A koľko tam už máš? Vieš čo, asi 360 eur. Myslíš na svoju budúcnosť, čo sa týka finančnej situácie? Robíš niečo preto, aby si sa mala v budúcnosti lepšie? Zatiaľ moc nie, lebo si uvedomujem, že to je dosť ďaleko, kým pôjdem do dôchodku. Takže zatiaľ si nešetrím do žiadneho tretieho piliera alebo niečo takéto. No ale asi by som mala, pretože 30-ka sa mi blíži a neviem, musím sa popýtať nejakého svojho bankára alebo niekoho, kto mi poradí. Ty máš bankára? Ja neviem. Alebo nejaká takého. Keby mám ja bankára, tak by som obesil asi niekde. A ty robíš niečo okrem toho, že odkladaš 10 eur mesačne? To je to najmenej, čo môžem spraviť. A tak platíme si odvody, asi to je taký dobrý začiatok, nie? A tí ľudia, čo pozerajú tú show klipa? Čo sa to tu deje? Čo sa to tu rieši? Odvody? Kde som sa to dostal? Áno, no ale to je to nedobrovoľné, vieš, takže sa proste musí. Dobre, dajme si štvrtú otázku. Ako by podľa vás fungoval výmenný obchod a čo by bolo vašim platidlom teraz? Neviem, vedomosti, že si niečo čiže, naučím. Ja, čiže by si učila ľudí a... Áno, a ty pre mňa niečo spravíš za to. OK. No a ty by si čím absolutne vymenil? Absolútne neviem. Som celkom zručný, takže asi manuálnou prácou možno. Neviem, poskladal by som nejaký stolček alebo také niečo. Dostávala si v minulosti vreckové, ak áno. Čo si si zaň kupovala? Nedostávala som pravidelné vreckové, dostávala som skôr vždy, keď som niekam chcela ísť, napríklad do kina, tak mi rodičia dali, alebo keď som si chcela kúpiť niečo nové, nejakú novú knihu alebo niečo také. Alebo potom som ešte dostávala k narodeninám peniaze, to dnes keď si spomínam, že som dostala 500 korún. Prerátam si to na eurá a vtedy som bola, že wow, jaká kráľovna s 500 korunami. A dneska je to vlastne koľko? 15 eur alebo no, tak nejak, no tak, tak to nič moc nebolo. To som si väčšinou dosť dlho storovala niekde a potom ma to tak príjemne prekvapilo, že mám peniaze vlastne. Ja som dosť aj v školskom bufete utracala, keď si tak spomínam na zápekačky a také veci. Hornety a meloníky, také kyslo-žúvačky, všeličo. Ja mám, tie som mala rada. Ty si odkladal peniažky, čo si dostával? A čo
kúpovala v kuse? Máš čo? Vidím to na ten bod teda. Asi bod dole. Ideme na druhú kategóriu, kde budete musieť do 15, do 5 sekúnd. Do 5, ľudská, ja to mám nejaké divné časy. Čo mám dneska s časom? 4 hodiny, 5, 15 sekúnd? Nedaj pokojne tých 15. Do 5 sekúnd budete musieť vymenovať 3 veci. Uh-huh. Vymenuj 3 veci, ktoré si vyhrala niekedy, ak si vyhrala. Hračka, hrám. Ja som tak. Hračka, nevadí. Ja som si pozeral tvoj Facebook a ty si tam zdieľala nejakú súťaž o stoličku alebo o nejaké kreslo. To sa ti nepodarilo vyhrať? Nie, nie. Ale ja som asi nikdy v živote nič nevyhrala. Vymenuj 3 veci, ktoré by si si nikdy nekúpil. Meč, sekeru a luk. Ale luk by som si kúpil. Ja rád strieľam z luku. Tak ja neviem. Teraz si vlastne... Mal som byť ticho, tak teraz som si zrušil odpoveď. Bože. Vymenuj 3 predmety, ktoré si v škole nemala rada. Matematika, fyzika, chémia. Tu som mala rada celkom dokeľu. Tak ja neviem vám dávať body, či nie. Ale matematiku, fyziku som nemala rada. Tak dám ti, že pol boda teda. No, hej. Ďakujem. Vymenuj 3 vlastnosti, ktoré na sebe najviac nemáš rád. Že sa porovnávam s druhými, že furt špekulujem a že sa nasieram. Na aké 3 veci si si dokázala našetriť? Na auto, na byt, na šaty. Wow, ty kokos. Vymenuj 3 slavné osobnosti, s ktorými by si raz chcel ísť na obed. Johnny Depp, Brad Pitt a Michael Jackson. Čo by si povedal Michaelovi? Neviem. Tak by som pokecal s ním o živote, že čo ako. Vymenuj 3 miesta, kam by si si vedela schovať peniaze. Do trezoru, do peňaženky, do... pod paplón. Čiže by si došla domov, hej, dala by si preč paplón a tam no, stonky rozhádzané. To sa bať pod matrac, ale tak... No. Vymenuj 3 najväčšie nezmysly, za ktoré si kedy dal peniaze. Oh, bože môj, tých bolo toľko, že ani neviem vymenovať. Ani si nespomenieš ani na jedno? Musel by som nad tým oveľa dlhšie rozmýšľať. Všetky veci zvýšu? Napríklad. Napríklad. Ideme na poslednú kategóriu, v ktorej budeme doplňať slova zo statusov. Sandra bude doplňať slova z mojich statusov a naopak. Držím palce, táto kategória rozhodne. Ja ti nedržím palca. Prečo? Lebo to chcem vyhrať. Wow, ty kokos. Čaká. OK, dobre, povede. Prečo sa praženica nevolá? Omeleta? Skús ešte. Neviem. Miešanica. Miešanica. Miešanica, no. Tak ako hovorí príslovie, láska prochází... Cez žalúdok? Cez cicinu? Žaludem. Dobre, poďme na ďalší. Klišé statusik o tom, ako som spravil vodičak a o tom, ako radšej nevychádzajte z domu. Tak ale to čo je, hej? Tak toto bolo akže, aké easy. No a čo? Wow. Ísť autom z Ružinova na letisko cez, to môžem len ja. Pejzinok? Ivanku Pridunaj. Cez čo si? Dunajskú Lužnú, Podunajské Biskupice, Raču, Vinohrady. Cez Senec išla. Cez Senec? No, ja som mala čerstvý vodičak vtedy a odbočila som za IKEA bežné diaľnicu, tak pohodne, som musela ísť. Pohodičke. Či si vlastne musela otočiť a... Áno. Ešte jeden spoiler na GOT a všetkých vás... Zabijem. Ešte. Zablokujem? Neviem, proste... Vymažem. Vymažem, no. Pouze hloupým a ošklivým... Štestí pšeje. Nie. No čo? Nikto nezávidí. Keby si bola, kde v mojej izbe by som ťa našiel? Peňaženka? Ešte skús. Kľúčenka, ja neviem.
SD karta. Čo sme hľadali dneska pred točením SD kartu. Blizzard, ďakujem za predčasný. Darček. Aký? Game time, vianočný darček. Ešte aký darček? Výborný vianočný darček! Narodeninový. Bože, takto inak. Aha, ja som myslel, že som ešte... Tak idem zrátať body, hej. No, máme výhercu. No poď na to, ľudská, daj. Takže s 10,5 bodmi vyhráva náš host Sam. Wow. Ďakujem. Chceš vidieť ten brutálny darček? Koľko som mal bodov, ešte mi povedz. 6. Čo? Jakže len tak málo? Ja že aspoň 8. No dobre, takže tu máme teda dar. Nie, ďakujem. To sú domáce. To sú domáce zavarané od mojej mamky. A počkaj, to sú normálne kyslé alebo kvásaky? Mm-hmm. Kyslé. Môžem radšej kvásaky. No prepáč. Môžeš ísť domov, ďakujem. Gratulujem, Sandra, k výhre v dnešnom dieli našej showky s názvom Myslí dopredu. Ďakujem Ľudské, že super odmoderovala. Ďakujem sebe, že som super prehral. Ak sa vám toto videjko páčilo, určite nezabudnite hodiť like, pozrite si naše sociálne siete dole v popise tohto videjka. Ak ste tu noví a nemáte tu ešte odber, určite ho dajte. A nezabudni, že tvoja budúcnosť začína teraz. Majte sa pekné, čaute. Čaute.